Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, teším sa, že môžem tu na túto štvrtú adventnú nedeľu sláviť svätú omšu práve tu v kaplnke Sedembolestnej Panny Márie v televízii Lux. Spájame sa so všetkými divákmi televízie Lux, členmi klubu, ale aj členmi pápežských misijných diel. Vítam na tejto svätej omši aj ministrantov z mojej bývalej farnosti, Mirka aj Palka, a takisto aj vás všetkých tu v kaplnke. Prežívame posledný deň, alebo predposledný deň adventu a určite je to také hektické obdobie. Keď sme boli malí, tak nám ten čas išiel veľmi pomaly. Teraz, keď sme starší, tak nám ide veľmi rýchlo. A určite v každej tej rodine prichádza aj k hádkam možno, alebo k nervozite. Skúsme teraz vo chvíľke ticha oľutovať všetky hriechy, aby sme s takým čistým a radosným srdcom slávili svätú omšu. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosíme blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, modlíme sa. Bože, z anielovho zvestovania vieme, že Tvoj Syn Ježiš Kristus sa stal človekom. Prosíme ťa, vlej nám do duše svoju milosť, aby nás jeho umučenia a kríž priviedli k slávnemu vzkrieseniu skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boha s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Micheáša. Toto hovorí Pán: Betlehem Efratský, najmenší medzi judskými mestami, z teba vzíde zvrchovaný vládca Izraela. Pôvod jeho je od pradávna, od večnosti. Preto ich vydá až do času, kým rodička neporodí. Až potom sa zvyšok jeho bratov vráti k synom Izraela. On vystúpi a bude ich pastierom silou Pána, velebou mena Pána, svojho Boha. A budú žiť v istote, lebo teraz bude veľký až po končiny zeme. On bude pokoj. Počuli sme Božie slovo. Bože, obnov nás, rozjasni svoju tvár a budeme spasení. Bože, obnov nás, rozjasni svoju tvár a budeme spasení. Čo tróniš nad cherubmi?
poď svoju moc a príď nás zachrániť. Bože, obnov nás, rozjasni svoju tvár a buďme spasení. Bože, že neodstúpime od teba a ty nás zachováš pri živote a budeme vzývať tvoje meno. Bože, čítanie z listu Hebrejom. Bratia, keď Kristus prichádza na svet, hovorí: Nechcel si obetu ani dar, ale dal si mi telo. Nepáčili sa ti zápalné obety ani obety za hriech. Vtedy som povedal: Hľa, prichádzam, vo zvitku knihy je napísané o mne, aby som plnil tvoju vôľu, Bože. Najprv hovorí: Obety ani dary, ani obety zápalné, ani obety za hriech si nechcel, ani sa ti nepáčili. A oni sa prinášajú podľa zákona. Potom povedal: Hľa, prichádzam, aby som plnil tvoju vôľu. Ruší prvé, aby ustanovil druhé. V tejto vôli sme posvetení obetou tela Krista Ježiša raz navždy. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Len čo Alžbeta začula Máriin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý. Vtedy zvolala veľkým hlasom: Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho Pána prichádza ku mne? Lebo len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal Pán. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála.
Takže, drahí televízni diváci, televízie Lux, milí prítomní tu v kaplnke, prežil som 21 rokov ako farár vo farnosti a teraz mám na starosti pápežské misijné diela. Povedal by som, že vo farnosti je to najkrajšie obdobie asi adventu a Vianoc. Keď sa pripravujú Vianoce, či už jasličkové slávnosti s deťmi, dobrá novina, stromčeky. Chcem vyzdvihnúť aj úlohu všetkých kňazov počas týchto dní, ktorí chodili spovedať do farnosti. Je to skutočne náročná úloha. Tak aj vy, drahí bratia a sestry, buďte oporou pre svojich kňazov. Pochopte ich správanie aj v tom, čo konajú, pretože každý sa snaží byť tým najlepším. Advent je krásne obdobie a symbolom adventu je svetlo. Ak by aj v tejto kaplnke bola absolútna tma, tak to malé svetielko adventného vencu alebo aj sviečok, ktoré sú na oltári, vidieť. Svetlo je symbolom dobra a Boha a to znamená, že ak aj v živote cítime temnotu, ak cítime znechutenie, depresie, tak to svetielko vždy prežiari temnotu. Neexistuje taká veľká tma, ktorá by pohltila svetlo. A Ježiš Kristus je pre nás takýmto svetlom. To svetlo môžeme objavovať v každom človeku, s ktorým sa stretneme a môžeme mu ho pomáhať akoby rozožínať. Zajtra prežívame štedrý deň. Tento deň je štedrý na dary, je štedrý na jedlo a je štedrý aj na lásku. V každom darčeku, ktorý nájdeme pod vianočným strončekom, je akoby napísané mám ťa rád. Človek a Boh. Prežívame lásku od ľudí a od Boha. Akomkoľvek malom darčeku prežívame lásku blízkych ľudí a aj samého Boha. Tešme sa z darov, ktoré nájdeme pod vianočným strončekom. Včera večer som čítal také prianie, kde bolo napísané prajem ti čo najmenej darčekov a čím viac lásky. A vypni si na Vianoce mobil, tam bolo ešte dopísané. Boh nám chce aj cez tieto maličké dary pod stromčekom ukázať svoju lásku. Lebo to najväčšie šťastie máme vo svojej rodine. Poznáme ten príbeh o rybárovi, ktorý oddychoval na kraji mora, odpočíval, bol šťastný. A prišiel k nemu kamarát a hovorí mu, prečo tu tak sedíš a odpočívaš? Choď na more chytať ryby. On hovorí, na čo budem chytať ryby? No keď nachytáš veľa rýb, kúpiš si loďku a budeš mať viac peňazí. A prečo by som mal kúpovať loďku? No keď budeš mať loďku, budeš mať viac rýb, budeš mať viac peňazí, môžeš si kúpiť ďalšie lode, môžeš mať pod sebou ďalších ľudí a budeš mať veľa peňazí. A na čo to všetko budem mať, pýta sa znovu. A on mu hovorí, no preto, aby si mohol odpočívať, aby si si mohol užiť život. A ten rybár mu hovorí, taký šťastný, ja si ten šťastný život užívam už teraz. Aj tento príbeh nám hovorí, že to práve šťastie nie je v tom, čo máme, ale čo vlastníme a to sú naše vzťahy. Štedrý deň je aj štedrý na jedlo. Takmer v každej rodine je to jedlo iné na štedrý večer. Niekedy, keď sa stretneme aj rodiny alebo kamaráti, tak si hovoríme, aké jedlá máme. Vždy objavujeme niečo iné, čo kde sa počas štedrého večeru podáva. Keď sa stretnú manželia, tak dokonca z dvoch rodín skombinujú štedrú večeru, čo bude prvé, druhé a tak ďalej. Je to úžasné. Spomeňme si pri tej štedrej večeri na tých, ktorí nemajú takúto štedrosť. Lebo my patríme medzi ľudí, ktorí sú vo svete, mohli by sme povedať, najbohatší. Ak máš doma čo jesť, ak máš kde spať, ak máš kohútiku vodu, tak patríš medzi 8% najbohatších ľudí na svete. 92% ľudí na svete sa má oveľa horšie ako my sami. Ďakujme teda aj pri tomto pohľade na štedrú večeru alebo na stôl za všetko dobré, čo nám Boh dáva. A potom je tu štedrosť na lásku. Boh je štedrý nielen na štedrý deň, ale Boh je štedrý neustále. Počas spovedí pred Vianocami som navštívil
chorých dvoch manželov, ktorých som išiel vyspovedať, a predtým, ako sa prežehnal manžel, vošla manželka, podala manželovi ruku a povedala mu: starký, prepáč, a objala ho. Predtým, ako vyslúžili sviatosť zmierenia, ako im odpustil Boh, tak si navzájom odpustili. Aké úžasné. Boh je štedrý na svoje milosrdenstvo. To máme podobenstvo o marnotratnom synovi, ktorý všetko pokazil a predsa ho otec prijal, objal ho, nič mu nevyčítal, ani ho nepotrestal, ani mu hriech nepripomínal. Jediné, čo dokázal urobiť, je objať. No a dnešné evanjelium bolo evanjelium stretnutia Márie, ktorá išla k svojej tete Alžbete. Išla dlho, ale sa ponáhľala. Aký dôležitý bol pre ňu rozhovor s ňou a stretnutie s ním, s ňou. Nedávno sme boli na turistike v Tatrách a dve také ženy sa počas celej tej turistiky rozprávali. Stále rozprávali. A potom, keď sme mali prestávku, sa ich pýtam, o čom sa tak rozprávate. A oni hovoria: vieš čo, my sme sa už dlho nevideli a ja len čakám, kedy sa tá moja kamarátka Janka nadýchne, aby som si mohla zobrať slovo a aby sme si mohli povedať, čo sme si už dlho nepovedali. Aké dôležité mať človeka, s ktorým zdieľame svoj život, s ktorým sa dokážeme porozprávať. V tomto sú rozdielni muži a ženy. Ten muž nepotrebuje až toľko sa vyrozprávať. Štatisticky hovorí sa, že 7000 asi slov muž potrebuje povedať za deň a žena možno aj tých 20000 slov. Ale je to veľmi dôležitý takýto rozhovor. Teda aj tento jednoduchý príbeh Márie a Alžbety, toto stretnutie, nám hovorí jednu úžasnú vec. Aké dôležité je stretnutie s človekom. Aké dôležité je, aby sme aj počas Vianoc navštívili všetkých našich blízkych. Keď sme boli malí, tak s rodičmi sme chodili po všetkých rodinách, ktoré sme mali. A keď sme nikde ešte neboli, tak boli: mama, poďme ešte ku krstnej máme, ešte tam sme neboli. Všade sme išli pozrieť, aký majú stromček. A bolo to čas návštev, by sme mohli povedať. To krásne slovenské: hosť do domu, Boh do domu. To je úžasné. Môžeme navzájom zdieľať radosť, starosť. Ak tak ako Mária s Alžbetou obe čakajú dieťa, sú v požehnanom stave, je to úžasné stretnutie dvoch žien, ktoré je symbolické stretnutie nového a starého zákona, Márie a Ježiška, Alžbety a Jána Krstiteľa. A je to stretnutie plné zdieľania a povzbudenia. V misijných krajinách, napríklad v Etiópii, kde sme venovali aj misijnú zbierku tomto roku, je napríklad káva symbolom odpustenia a zdieľania. Sú tam kávové rituály, kde sa ľudia, aj keď sú chudobní, ale tú kávu si dávajú. Keď sa s niekým pohnevali, tak si pozvú niekoho na kávu a káva sa stáva takým symbolom stretnutia a odpustenia. Niekedy je to aj na Slovensku tak, že mama alebo niekto povie: idem na kávičku, a možno niekedy je z toho aj 2 hodiny rozhovoru, ale to je úžasné. Je to dar, ak máme takéhoto človeka, s ktorým zdieľame svoj život, pretože Ježiš nám povedal, že idte do celého sveta, to je ten misijný odkaz, a hlásajte evanjelium, a nie každý môže ísť do misijných krajín, ale každý môžeme byť v svete, v ktorom sa pohybujeme. To je svet našej rodiny, alebo našich rodín, svet školy napríklad, alebo svet farnosti, to je úžasný priestor. A tam môžeme hlásať tú radosnú zväz, rozprávať sa s ľuďmi a navštevovať. Preto skúsme aj možno v tejto svätej omši, aj z dnešného Božieho slova, sa povzbudiť k tomu, aby sme počas vianočných sviatkov navštívili čo najviac ľudí, ktorí sú nám blízki, alebo aj vzdialení, ktorých poznáme. Pretože každá naša návšteva je požehnaním. A požehnaním je aj to, ak niekoho pozveme a návštevu príjmeme. Pochválený buď Ježiš Kristus. Amen.
Bratia a sestry, obráťme sa v tejto spoločnej modlitbe k tomu, ktorého očakávali otcovia a ktorého Panna Mária v nevýslovnej láske nosila pod srdcom. Aby všetky národy poznali jediného a pravého Boha, prosme Pána. Aby sviatky narodenia Pána prehlbili vzájomnú lásku v kresťanských rodinách, prosme Pána. Aby na našej zemi prebývala spravodlivosť a pokoj, prosme Pána. Aby sme ako Panna Mária prinášali svetu radosť a lásku, prosme Pána. Aby naši zosnulí mohli v nebi uvidieť toho, ktorého na zemi poznávali vierou, prosme Pána. Prosme aj za všetkých členov klubu Televízie Lux, aj za členov pápežských misijných diel, aby ich Boh požehnal svojou láskou, prosme Pána. Pane Ježišu, Tvoj príchod je už blízko. Daj, aby sme prichádzajúce sviatky Tvojho narodenia prežívali v radosti s darov, ktoré nám neustále udeluješ, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech vám obetu z Tvojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celé svetlíci. Všemohúci Bože, Tvoj Duch Svätý, ktorý svojou mocou zatvonil Pánu Máriu, aby sa stala matkou Tvojho Syna, nech posvetí obetné dary pripravené na Tvojom oltári, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s Vami. I s duchom Tvojim. Hore srdcia. Máme duchu Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Jeho predpovedali všetci proroci, panenská matka ho v nevýslovnej láske nosila pod srdcom, Ján ohlasoval jeho príchod a ukázal na neho, hľa, už je tu. On nám dáva milosť, aby sme sa s radosťou pripravovali na slávnosť jeho narodenia, aby nás našili bedliť v modlitbách i jasať na jeho slávu. Preto za anielmi, archanielmi a zástupmi všetkých svätých spievame chválu spev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Naozaj si, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti.
Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme. A tvoje zvrty zostane, uznávame, kým nebudeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania tvojho syna, obetujeme ti oče chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Stanislavom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie i na všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, so Svetým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zalúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Oče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Buďme ako jedna veľká rodina a spoločne sa modlíme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosredne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a vláska. Láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty si vnímaš
hla, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si pošiel po moju strechu, ale povedz mi slovo, a duša mi pozdravie. Modlíme sa. Všemohúci Bože, v Eucharistii sme prijali záloh večnej spásy. Prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme sa tým nábožnejšie pripravovali na dôstojnú oslavu narodenia Tvojho Syna, čím viac sa blížia Vianočné sviatky, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Na záver chcem popriať televízii Lux, všetkým zamestnancom, ale aj členom požehnané Vianoce. Z tej pozícii farára som vnímal veľké požehnanie televízie Lux, hlavne pre starších, opustených, ale aj pre všetkých ľudí dobrej vôle, ktorí skutočne čerpali duchovné zázemie. Raz sa mi stalo, že som bol pozvaný na raňajky do jednej rodiny
a bola práve svätá omša a našiel som ich v tej rodine klačať, dokonca teda pred televízorom, a nemyslím si, že sa teda kláňali televízii, ale kláňali sa duchovne spojení práve s touto kaplnkou Sedembolestnej Panny Márie. Takže tá činnosť televízie Lux je fakt požehnaná pre farnosti na Slovensku, takže srdečne Pán Boh zaplať všetkým zamestnancom a prajem im ešte raz požehnané Vianoce. Tiež z tej pozície pápežských misijných diel chcem poďakovať všetkým členom. Máme tu aj členov pápežských misijných diel v kaplnke, ale aj na celom Slovensku. Je ich vyše 7 tisíc, ktorí sa modlia za misie a prispievajú aj na misie. Takže srdečne Pán Boh zaplať, ak by sa chcel stať niekto členom pápežských misijných diel, tak dá sa prihlásiť buď cez internetovú stránku misijnediela.sk alebo cez časopis, ktorý vydávame. Myslíme počas Vianoc aj práve na tých biednejších, tých, ktorí prežívajú na misiách Vianoce. Myslíme na slovenských misionárov. V celom svete je okolo 200 misionárov zo Slovenska. Nie sú to len kňazi a reholníci, ale aj laici, lekári, dobrovoľníci. Takže myslíme aj na týchto ľudí, ktorí sú práve v krajinách, kde Vianoce neslavia možno s takou tradíciou ako tu, ale o to viac možno ešte s väčšou tou srdečnosťou myslíme aj na nich. Prajem vám všetkým, tí, ktorí teraz pozeráte televíziu Lux, ale aj vám, ktorí ste tu v kaplnke, požehnané Vianoce a príjmite na záver požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.